Čiže PSG vyhralo svoju prvú Ligu majstrov v histórii a je to historický zápas. Nikdy v histórii sa nestalo to, čo dnes. Poďme si to v rýchlovke zhrnúť. Podľa mňa toto nikto nečakal. Doslova hneď v prvých minútach tam samozrejme PSG tlačilo. To asi bolo očakávané, mali viac drženie lopty, mali tam proste nejaké tie šance. Ale podľa mňa čo nečakal nikto je, že PSG dá gól tak skoro. V 12 minútach už išli do vedenia 1-0, dal to gól Hakimi, bola to absolútne nádherná akcia. Povedal by som, že trošku vinníkom pri tom gole bol ten Di Marco, ktorý tam bol zabudnutý vzadu, tuto to vlastne uvidíme. Hej, akože tak či tak, okrem Di Marca bol tam aj Dumfries, čiže offside by to nebol, aj keby Di Marco bol viac vysunutý, čiže nechcem akože jeho obviňovať alebo dačo. Proste si to nepostrážil dobre Inter, Due si tam krásne našiel tú medzeru, absolútne parádne, veľmi pekná prihrávka, tuším to bol Neves, či kto to prihrával, a potom Due už iba naserviroval Hakimimu do prázdnej brány, takže krásny tímový gól, veľmi pekná akcia, porazili proste túto Inter, úplne ich rozobrali a išli do vedenia hneď proste v 12. minúte a fakt ako dominovali, vysoko napadali, zatiaľ proste sa vôbec nevedel Inter nejako presadiť smerom dopredu, no a prišiel rovno druhý gól. Prišiel druhý gól od Dueho. Povedal by som, že tento raz trošku smolný pre Inter, hej, ale tak či tak nechali tam priestor PSG, bol to tuším protiútok, kde už to vyzeralo zle nedobre a Due proste strelil, no a odrazilo sa to od Di Marca. Hej, od Di Marca zmenilo to proste úplne trajektóriu tej strely, Zomer už nemal moc čo s tým spraviť, takže trošku smola pre Di Marca a pre Inter, každopádne tak či tak 2-0, išli bomby, Dembele si pripísal Ačko, a fakt proste zatiaľ proste ten Inter v tom prvom polčase vôbec sa nevedeli nejako pohnúť. Hej. Strely proste dominovali, vo všetkom boli jednoznačne lepšie. Až potom ku koncu prvého polčasu tam prišla nejaká tá šanca, tuto Turamovi nevyšla tá petička úplne ideálne na Lautara, takže z tohto opäť nič nebolo a potom viem, že tam bola ešte nejaká tá situácia pre Inter Milano z hlavičky, kde tuším Turam hlavičkoval, ale mimo. A to bolo tak všetko. Okrem toho si reálne proste Inter nevypracoval nič. Však keď sa na to aj pozrieme, tak vlastne štatistiky z prvého polčasu. 0,19 očakávané góly. Jednoducho PSG po prvom polčase úplne jednoznačne zaslúžene vo vedení. A fakt vyzeralo to, že túto už možno není ani cesty späť pre Inter. Lebo pri Interi je zaujímavá tá štatistika, že túto sezónu boli neviem koľko minút, ale fakt málo, že prehrávali v Lige majstrov. V Lige majstrov iba nejak pár minút za celú sezónu sa stalo, že prehrávali. Proti Barcelone tiež to bolo iba pár minút a tak ďalej. Takže v tejto situácii moc často neboli. Bolo to vo finále Ligy majstrov 2-0, nervozita, všetko toto. A proste už som si hovoril, že túto asi už nie je cesty späť. Napriek tomu, že mali celý polčas, tak som si hovoril, že asi už je vybavené. Každopádne, druhý polčas začal Inter celkom v pohode. Hej. Mali tam nejakú štandardku, PSG malo tiež nejaké tie šance. Každopádne viem, že tam bola nejaká veľká šanca aj pre Inter Milano, asi mám na mysli túto, kde Zalewski napríklad trafil Joao Neveša, tuším, tam slajdol a zblokoval to a viem, že ešte tam bola nejaká tiež štandardná situácia alebo niečo na ten spôsob, neviem, či tu k tomu nájdem screenshot na Twitteri. Každopádne opäť nepadol im tam ten gól, nebolo toho úplne dostatočne veľa toho tlaku, na druhej strane zase tam proste bola veľká šanca pre Paríž, Hakimi, zblokovaná bola tuším tá strela, ak sa nemýlim, a išlo to mimo, takže opäť šťastie pre Inter Milano, no ale túto už šťastie nemali. V 63. minúte Due dokázal streliť ďalší gól, čiže mal 2 góly a 1 asistenciu. Neskôr samozrejme po zápase dostal aj oficiálny Man of the Match, takže je dosť možné, že vyhrá Golden Boy ocenenie. Hej, ja som videl nejakú štatistiku, skúsim ju nájsť, že či to nájdem. Viem, že teraz nedávno akorát som videl, že Kubarsi bol nejak tesne vo vedení v tejto chvíli. V rámci toho nejakého bodovania, neviem presne ako to funguje, hej, ale teraz si myslím, že to bude asi Due po tomto velikánskom výkone, proste je to finále Ligy majstrov, takže predpokladám, tuto to vlastne máme, predpokladám, že týmto zápasom si možno Due zaručil Golden Boy ocenenie. Videl som, že Jamal je vlastne prvý, ale on to už nemôže vyhrať. Druhý je Kubarsi, takže on bol teraz ako keby tým favoritom na zisk tej toho ocenenia proste pre mladého hráča a Due bol vlastne tesne za ním. Takže si myslím,
že týmto gigantickým clutch výkonom si môže Due poistiť toto ocenenie a dal teda gól na 3-0 a potom vlastne tesne na to išiel dole. Keby nešiel dole, tak kto vie, možno by tam ešte dal aj hat-trick alebo dačo, lebo vieme, že samozrejme aj po jeho odchode, keď ho nahradil Barcola, tak stále ešte nejaké tie góly prišli. Barcola tu mal veľkú šancu, kedy to napálil, ale tesne nad, snažil sa to proste napáliť silno, aby Zomer nemal šancu zakročiť, ale prepálil to, takže nebolo z toho nič. No a potom prišiel štvrtý gól od Kvaratskhelia, hej, 4-0, Inter úplne zosypaný. Myslím si, že proste niektorí budú teraz, že ako je možné, že Barcelona z tohto proste s týmto superom vypadla. Ja si osobne myslím, že proste Interu absolútne sadlo to, čo Barcelona hrala. Barcelona proste hrala extrémne ofenzívny futbal a ešte aj s tou takou vysokou, extrémne vysunutou obranou líniou a s tou offsideovou pasťou. PSG si myslím, že našlo taký ten správny balans, povedzme, na Inter, že samozrejme hrajú ofenzívny futbal, vysoko napadajú, ale zase nebránia až tak, povedzme, naivne, alebo ako to povedať, že vlastne videli ste, že Inter si akože ani nič extra nevedel vytvoriť proti tomu Parížu, takže našli na neho ten proste recept úplne ideálny a PSG kámo 4-0, absolútne neuveriteľné a bavili sme sa potom vlastne, že kedy sa naposledy stalo 4-0 alebo niečo na ten spôsob v histórii Ligy majstrov. Zistili sme, že fakt najväčší rozdiel, kedy dokázal vyhrať niekto Ligu majstrov, tak bol štvorgólový, hej, napríklad 4-0 AC Milano proti Barcelone, nejak sezóna 92-93 alebo dačo také, že nikdy sa nestalo, že by klub vyhral o 5 gólov vo finále. Barcola to mohol zvládnuť, mohol dať gól na 5-0, nepodarilo sa mu to, ale potom ten 5. gól tak či tak prišiel od Seniho Majulu, o ktorom som, dá sa povedať, prvýkrát počul, hej, viem, že už tam mal nejaké tie zápasy v Ligue 1, videli sme to, pozerali sme to potom, ale vôbec som ho nejako nevidel, nepoznal, keďže nesledujem Ligue 1 a on dal tiež gól, prišiel na ihrisko, dal gól 5-0, takže fakt, neuveriteľné, je to vlastne fakt najlepší výkon od jedného tímu v histórii Ligy majstrov, proste 5 gólový rozdiel nikdy nebol v histórii, takže je to historické finále, je to síce jednostranné, ale určite si myslím, že to bolo zaujímavejšie ako niektoré z tých, čo sme videli, kde to bolo napríklad 1-0 teraz v posledné roky, takže tak, ale škoda, no ako kto vie, ako by to vyzeralo, keby sa napríklad stretla Barca PSG, to je proste zápas, ktorý som chcel veľmi vidieť tento rok, akože proste len kvôli tomu, že to sú obidva také ofenzívne kluby a ako fakt som nečakal, že Inter dostane 5. Ja som si myslel, že to bude také nudnejšie finále, že možno to bude nejaké 1-0, 2-1, vieš, niečo na ten spôsob, ale masaker. Dembele teraz by som povedal, že asi je favoritom na zisk zlatej lopty, uvidíme, či ešte s tým zamieša nejaké to MS klubov, alebo nebodaj Liga národov, niečo na ten spôsob, kto vie, ale predpokladám, že Dembele asi bude v tejto chvíli favoritom. Takže masaker. Takže oficiálny man of the match dostal potom Due a takto to vlastne vyzeralo aj v rámci štatistík ako jednoznačne zaslúžená výhra pre PSG. Nebolo o čom. Fakt ako niekedy si možno až povedal, jak sa vlastne ten Inter dostal do finále, že ako taký rozdiel triedy to bol, že masaker, no. Takže zaslúžená výhra, man of the match teda Due, aj podľa FODMOBu za mňa zaslúženie a fakt celkovo ako tam proste PSG, prečo sa im podarilo pre mňa vyhrať tú Ligu majstrov až teraz, je preto, lebo teraz už konečne zostrojili tým, ktorý šlapal ako jedna mašina. Hej, kedy si mám pocit, že proste kupovali za tie oil money takzvané proste hviezdy. Hej, chceli v kuse iba nejaké hviezdy priviesť, Messi, Mbappé a Neymar a podobne. Teraz fakt zostrojili proste tým, kde fakt nemáš slabinu. Hej, proste Mendes a Hakimi sú jedni z najlepších, ak nie najlepší krajní obrancovia na svete. Pacho a Marquinhos absolútne solidná dvojica. Donnarumma jeden z najlepších, ak nie najlepší bránkar v tejto chvíli, alebo minimálne túto sezónu. Ruiz solidný, underrated hráčik, Vitinha, Neves absolútne parádny, vždycky keď som sledoval PSG, tak títo dvaja hrali na bombenie a potom samozrejme útok Dembele úplne proste sa pozdvihol túto sezónu, aj veľa gólov dal v Ligue 1 a celkovo aj v Lige majstrov. Kvaratskhelia super kúpa pre nich, veľmi nebezpečný hráč, výbušný krídelník proste, ktorý zvláda tie 1v1 súboje na jedničku, veľakrát tam vyklzli z ničoho niečo a Due proste tiež absolútne veľký talent, Takže proste to bol podľa mňa ten kľúč k úspechu, že jednoducho fakt zostrojili proste tým, ktorý bol vybalancovaný, všetci ťahali za jeden provaz a vyhrali to. Takže prvá Liga majstrov v histórii pre PSG. Bolo také vtipné, že vlastne Inter prehral aj proti Man City pár rokov dozadu a to bolo prvá Liga majstrov pre Man City a teraz aj pre PSG, takže obidva tieto olejové kluby vyhrali nad Interom a majú svoju prvú Ligu majstrov. Takže gratulácia Parížu a
sezóna je kvázi za nami, ako už nás čaká iba Liga národov a MS klubov, čo nerátam úplne ako tú takú klubovú sezónu. Myslím si, že klubovú sezónu máme v podstate za sebou. Uvidíme to MS klubov, no ako moc zaujímavé to bude, ako to ešte ovplyvní aj tú zlatú loptu a tak. Kto vie, zaujímavé.